Medzi najväčšie, najstaršie a najvýznamnejšie udalosti pre kresťanov patria veľkonočné sviatky. Je to obdobie, kedy došlo k ukrižovaniu, k zmŕtvychvstaniu a na nebe vstúpeniu Ježiša Krista. Kresťanské uctievanie tohto biblického príbehu sa symbolicky premieta do niekoľkých dní, známych ako Zelený štvrtok, Veľký piatok, Biela sobota a Boží hod veľkonočný, alebo teda Veľkonočná nedeľa. Veľký piatok je už tradične príležitosťou pre všetkých veriacich zúčastniť sa krížovej cesty, teda starobilej modlitby rímskokatolíckej cirkvi, v ktorej veriaci prostredníctvom 14 zastavení rozjímajú o utrpení Ježiša Krista. Desiatky ľudí sa ako tradične dnes ráno stretli aj v kláštore pod Znievom pred tamojším rímskokatolíckym kostolom, aby sa následne vydali naprieč obcov a prešli tú symbolickú krížovú cestu. Prvé zastavenie, pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pilát dobre vedel, že Ježiš bol nevinný. A predsa zaprel samú pravdu. Pane Ježišu, nauč nás trpezlivo znášať krivdy, nespravodlivé obvinenia, ohovárania a osočovania. Bohomáka, Bože, nohána, pre Ježiša dôvodného. Pán Ježiš hovorí každému z nás, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Chceme žiť ako on, chceme ísť za ním, či hľadáme iba seba, svoje šťastie. Pane, daj nám silu odumrieť sebe, odhodiť pýchu a s odvahou kráčať za tebou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Jak trúchlivo, ak vylivivo, keď na kríži ubytelo. Krížová cesta si človek viac uvedomuje to, čo musel vytrpieť Kristus pre nás. Prechádzame celým životom. Aj každý z nás prežívame krížovú cestu. Nedá sa povedať, že človek je bez krížovej ceste, lebo máme problémy, ťažkosti už v manželstve, v rodine, všade, kde sa človek nachádza. Nič nie je ružové, ale všetko má svoje miesto a niekedy príde aj únava, vyčerpanosť, zlosť, nervozita. A všetko človek prechádza krížovou cestou, ale máme tu veľký vzor Ježiša Krista, ktorý nereptal, ale išiel krížovou cestu, lebo vedel, že plní vôľu nebeského Otca. Z čoho pozostávala tá jeho krížová cesta? Tak jeho krížová cesta pozostávala z tých utrpení, ako vysielený, bol vypočúvaný, potom bol zavretý, bol zbičovaný a sám si musel niesť kríž, ísť na krížovú cestu a odsúdenie, z ktorý je mučený, určite je veľmi ťažko zvládať tú krížovú cestu a preto aj Kristus to zvládal, mal tam pomocníka, ktorý mu pomohol niesť kríž. A si človek uvedomuje, že pre naše hriechy, pre naše zloby Kristus sa obetoval, aby sme mohli byť spasení a byť v nebi. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vystrel ruku nad svojich učeníkov a povedal: Hľa, moja matka a moji bratia. Lebo každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat i sestra i matka. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš povedal Samaritánke: Keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si poprosila jeho a on by ti dal živú vodu. Žena mu povedala: Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ máš teda živú vodu? Ježiš jej odvetil: Každý, kto pije túto vodu, bude znova smedný. Ale kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky.
Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Nech si nemajme natoľko plné ruky, že nebudeme môcť objať trpiaceho človeka, pretože v ňom objímame samého Krista. Pane, prosíme ťa, daj, aby sme ťa v našich blížnych nachádzali a aj milovali. Mali si odniesť to, uvedomiť, že niekto za neviny zomrel za nás vinných a oniesiť, že stále sa platí žiť pre Krista a niesť svoj kríž a nasledovať ho svojou krížovou cestou. V 8. zastavenie Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Céry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo prichádzajú dni, keď povedia: Blahoslavené neplodné, loná, čo nerodili, a prsia, čo nepridájali. Vtedy začnú hovoriť vrchom: Padnite na nás, a kopcom prikryte nás. Lebo keď toto robia so zeleným stromom, čo sa stane so suchým? Niekedy vieme plakať z roztýtenia, z trucu, z pýchy. Iný je plač nad vlastnými hriechmi, no stále tomu ako si niečo chýba. Najkrajší plač je z čistej lásky. Napríklad, keď po svätej spovedi prežívame radosť Božieho odpustenia. Už nemyslíme na minulé hriechy, ale bez slov si užívame ten nádherný pokoj. Štrnáste zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada. A v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Smrť, hrob, koniec. Slova, ktoré neradi počujeme. Pre Ježiša smrť však nie je koniec, ale len očakávanie vzkriesenia. Medzi utrpením a zmŕtvychvstaním býva čakanie, ticho hrobu. Ak to nemá byť koniec, musí to byť čakanie, čakanie s Kristom. Bratia a sestry, na konci našej krížovej cesty, na ktorej sme spolu rozjímali o Pánovom utrpení, stojíme tu, pod krížom, symbolom našej spásy. Okolo nás sa nachádzajú hroby tých, ktorí nás už opustili. Veríme, že tu sa ich cesta nekončí. Vieme, že Boží hrob je poslednou zástavkou na krížovej ceste. Avšak vieme aj to, že pri tomto zastavení nemôžeme zostať. Pán Ježiš ešte nepovedal posledné slovo vo svojom vykupiteľskom pláne. Nastáva veľkonočné ráno a Kristus koná ten najväčší zázrak, vstáva z mŕtvych. Vstáva a tým dovršuje svoj plán, otvára nám bránu strateného raja. Potom predchádza apoštolov a ide do Galilei, aby im zjavil svoje oslávené telo. Vráťme sa aj my teraz do Galilei, do našich domovov, kde nás Ježiš predchádza a kde nás čaká. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v tvojom mene od nebeského otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Tak veľmi pekne ďakujem, že ste
dnes cez tento Veľký piatok prišli na túto krížovú cestu a takto sme mohli posvetiť ulice kláštora pod Znievom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Presvete znamenie, presvetý kríž. Z vierou nadejou, k nemu sa blíž. Lásky Boh nevinný, na kríži pnev. Veľkonočné sviatky predstavujú 5 dní, počas ktorých si kresťania pripomínajú poslednú večeru, krížovú cestu, umučenie a ukrižovanie Ježiša a jeho slávne zmŕtvych stanie. Štvrtok pred Veľkou nocou sa nazýva Zelený štvrtok. V tento deň sa v katolíckej cirkvi slávia sväté omše na pamiatku poslednej večere Ježiša Krista so svojimi učeníkmi a ustanovenia sviatosti oltárnej a sviatosti kňazstva. Počas obradu je zvykom umývanie nôh 12 mužom. Zelený štvrtok začína tam, že vo večeradle, kde Kristus umýva nohy a významné je vtedy tam, že boli založené dve sviatosti, sviatosť kňazstva a sviatosť Eucharistie. To sú dve sviatosti, ktorá jedna bez druhej nemôže existovať. Ak máme kňazov, máme Eucharistiu, ak nie je kňaza, nie je Eucharistie. A umývanie nôh, Ježiš urobil to, a nás vyzýva umytie nôh, znamená, že ísť a pomôcť tým, ktorí nám ubližujú, našim aj nepriateľom odpúšťať a dokáže zabudnúť tie chyby, ktoré sa robia medzi nami. Veľký piatok si viacej uvedomujeme, že smrť a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista, že Kristus zomiera na kríži a on plní vôľu nebeského Otca a to, čo sa deje, si treba uvedomiť, že každý z nás prežívame svoj Veľký piatok, ale aj to svoje veľkonočné ráno. Nasleduje Biela sobota. Prečo sa jej hovorí Biela? No tak, Biela sobota sa volá kvôli tomu, že niekedy si treba uvedomiť, že krst sa udeľoval výlučne dospelým ľuďom 4-krát do roka a to bolo predvečer Veľkej noci na Bielu sobotu, potom bolo na zoslanie Ducha Svätého, predvečer narodenie pána a predvečer vozjavenia pána alebo ľudovo nazývaných troch kráľov. A tí katechumeni, ktorí sa pripravovali na prijatie Svätého Krstu, niekoľko to trvalo i niekoľko rokov. A keď ich pán biskup uznali, že môžu byť pokrstení, tak boli pokrstení na Bielu sobotu. A vtedy to má názov Biela sobota, lebo boli oblečené do bieleho rucha, čo symbolizuje, že duša je čistá a nevinná, tak ako pri narodení. Veľkonočná nedeľa pre kresťanov znamená to víťazstvo nad smrťou, že Kristus porazil smrť a dáva nám nový život vo večnosti a znamená, že aj človek bude prežiať svoje veľkonočné ráno pri skriesení, keď človek zomiera a keď sa dostáva do neba, to má to svoje veľkonočné ráno. A čo by ste odkázali všetkým veriacim, ako by mali prežiť tie veľkonočné sviatky? Je to tam naozaj o tom stíšení a uvedomení si tej podstaty? Je tam to, ako človek by mal prežiť v zamyslení nad sebou, že koľko zla sme robili a za koľko trpel Kristus. A to kresťan si má uvedomiť, že aj keď sme ponižovaní, ukrižovaní, ale máme jednu nádej, že môžeme a vstaneme z mŕtvych s Kristom. A čo znamená sviatky prežiť v kľude, v pohode, viac sa venovať, stišeniu sa nad samým sebou a vychádzať si v ústretí v rodine, lebo náš život je krásny, krátky a ťažký a zbytočne si ho skracujeme nejakými svojimi problémami a ťažkosťami. Okrem najväčších sviatkov kresťanov, Veľkú noc považujeme aj za sviatky jary. Pre mnohých z nás je práve jar tým najkrajším ročným obdobím, keď sa prebúdza príroda zo zimného spánku. Šedé sa mení na zelené, vidieť kvitnúť prvé kvietky. A presne takto farebne, voňavo a veľkonočne to vyzeralo aj na veľkonočných trhoch, ktoré vo štvrtok pre všetkých Martinčanov pripravila naša radnica. K dispozícii bolo množstvo stánkov, kde mohli návštevníci nielen privoňať či ochutnať, ale hlavne žienky aj si čo to odniesť domov a ešte viac sa naladiť na tú sviatočnú veľkonočnú atmosféru. No a trošku pozdvihnúť náladu alebo zastaviť ľudí od sviatočného zhonu prišli aj hudobné zoskupenia, medzi ktorými bola napríklad aj známa skupina Senzus. Naša kapelová hymna je Krčmarik maličky.
Takže dúfam, že ste si troška dali do nosa, že ste sa potužili nejakým trunkom. No a čo už? Nič. Krčmárik maličký, trasuj sa ti ručky. Malý pohárik máš, malý pohárik máš, a ešte nedolievaš. Malý pohárik máš, malý pohárik máš, a ešte nedolievaš. Lebo má moja mať pre frajera hrešila. Je tu malé hrešila, ale ma aj vybíla. Keby malé hrešila, ale ma aj vybíla. Že som ešte mladá, frajera mi netreba. Hola, pata, mucha pata. No, čo ho, idem toho na obe. Keď nemám nikoho, otec sa mu žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo ho, idem toho na obe. Ako ten čas letí, máme pedesia. Veru, nie sa už kým hrať. Sú to známe veci, nesmieme sa báť. Pripíme si všetci, začníme spievať. A ideme. Pedesiatka, pedesiatka, to nie je